Dar bázne Božej. Spoznaj cnosť, ktorá zmení tvoj život. John Bevere. Kapitola 12. Chytľavé pokrytectvo. Vráťme sa ešte na malú chvíľu k nášmu manželskému páru, ktorý zomrel v skutkoch. Domnievam sa, že ich tragický koniec nemalo ani tak na svedomí ich konanie, veď len priniesli milodar do zbierky. Podporovať Božie dielo našimi financiami je zaiste zbožný, svätý a nádherný čin, no nie? Skutočný problém spočíval v motivácii ich činu. V tomto prípade to bolo s najväčšou pravdepodobnosťou dobré meno. Pre nás z toho vyvstáva dôležitá otázka. Budú sa na večnom súde posudzovať len naše slová a skutky, alebo aj naše skryté myšlienky a motívy? Začnime varovnými slovami nášho pána, ktoré adresoval svojim učeníkom. Medzi tým sa zhromaždili tisícové zástupy, takže ľudia až šliapali po sebe navzájom. Ježiš začal hovoriť najprv svojim učeníkom. Chráňte sa kvasu farizejov, čiže pokrytectva. Veď nič nie je také zahalené, aby nebolo odhalené, a nič nie je natoľko skryté, aby nevyšlo najavo. Lukáš 12, 1-2. Tieto dva verše v sebe ukrývajú veľké poklady. Len si to predstav. Povedzme, že kážeš Božie slovo a príde si ťa vypočuť tisícový zástup. To je sen každého kazateľa. Pán Ježiš sa práve v takejto situácii ocitol. Ako zareagoval? Nepošepkal svojmu tímu: chlapci, tak toto je ono, ideme na to. Namiesto toho spravil 3 zaujímavé kroky. Najskôr túto príležitosť vyučil, aby ich naučil dôležitú lekciu. Chcel im ukázať, aké dôležité je sa za žiadnych okolností nenechať ovládnuť situáciou. Týchto budúcich duchovných vodcov varuje slovami i svojim príkladom pred pokrytectvom. Je to podstatné meno, ktoré je v gréckom origináli hypokrisis a môžeme ho vyjadriť v zmysle vzbudiť dojem falošných zámerov a pohnútok, ktoré sú v priamom protiklade so skutočnosťou. Farizeji boli majstrami v pokrytectve. Konali v pretvárke a aby sa pred všetkými ukázali. Ježiš však svojich učeníkov pred touto pascou varuje a svojich nasledovníkov povzbudzuje k pridržaniu sa čistých motívov. Hlása, aby sme popularitu alebo uznanie ľudí nedali na prvé miesto, ale spoliehali sa na vedenie Ducha Svätého a za žiadnych okolností sa neodklonili od pravdy v tom, čo hovoríme alebo konáme. Po druhé, Ježiš upozorňuje, že pokrytectvo je ako mor či nákazlivá choroba. Na ilustráciu jeho rýchleho šírenia používa príklad kvasu, čo nakvasí celé cesto. Na rozdiel od kvasu však pokrytectvo pre naše duše predstavuje veľké nebezpečenstvo. No a do tretice zdôrazňuje, že žiadne pokrytectvo sa nedá udržať v tajnosti. Nastane čas, kedy budú skutočné motívy našich slov a skutkov zjavené. Tu je jeho rada, ako ochrániť svoje srdce pred nečistými motívmi. Vám, mojim priateľom, hovorím: nebojte sa tých, čo zabíjajú telo a potom už nič viac nemôžu urobiť. Ukážem vám, koho sa máte báť. Bojte sa toho, ktorý zabije a má moc uvrhnúť do pekla. Áno, hovorím vám, toho sa bojte. Lukáš 12, 4-5. Pripomeňme si, že výraz, ktorý tu Ježiš používa pre strach, je sloveso phobeo, odvodené od podstatného mena phobos, ktoré sme si rozobrali v predchádzajúcej kapitole. Jeho slovesný tvar phobeo môžeme interpretovať v zmysle naháňať strach, desiť, vystrašiť. Ježiš dokonca hovorí, že ak nebudeme venovať dostatočnú pozornosť posvätnej úcte, budeme uvrhnutí do pekla. To by nás malo duchovne prebrať. Pri čítaní týchto riadkov si potrebujeme uvedomiť dôležitosť bázne pred Bohom a že to nie je len uctievanie Pána, ale niečo oveľa, oveľa viac. Pán Ježiš nás napomína, aby sme sa namiesto ľudí báli Boha. Alebo zjednodušene povedané, Božia bázeň nás oslobodzuje od strachu z ľudí a naopak strach z ľudí nás zotročuje tým, že posvätnú bázeň z našich životov vytláča. Nie je možné bať sa ľudí bez toho, aby to neovplyvnilo naše pohnútky. Zamysli sa teraz nad strachom z ľudí v zmysle bázne pred Pánom. Strach z ľudí nie je teda nejaká fóbia alebo skrývanie sa pred ľuďmi. Skôr by sme ho mohli definovať ako úsilie zapáčiť sa nášmu okoliu s túžbou po uspokojení vlastného ega, zabezpečenia si ochrany
či získania určitej výhody. Tento strach v našich životoch vytvára živnú pôdu pre kvas pokrytectva. Zmyslom života takéhoto človeka je potom otrocká snaha páčiť sa za každých okolností ľuďom. Znovu pripomínam, že skutok Ananiáša a Zafíry nebol vo svojej podstate nejako trestuhodný. Danú udalosť však uvidíme v celkom odlišnom svetle, ak zoberieme na zreteľ motiváciu ich konania. V tomto prípade to bolo vytvoriť si pred ľuďmi dobré meno, alebo inak povedané, ukázať sa. Podobne aj naše skutky a slová sa môžu navonok trblietať v tej najväčšej nádhere, no ak nie sú motivované posvetnou bázňou, sú pred Bohom hriešne. V 80. rokoch minulého storočia som slúžil v mojom domácom zbore. Spomínam si, že v tomto období som bol ešte veľmi obmedzený strachom z ľudí. Uvedomil som si to až potom, čo mi na to Duch Boží poukázal. Bolo to v čase, keď som už mal v našej megacirkvi pomerne vysoké postavenie. Pri rozhovoroch s ľuďmi som sa k ním za každým správal veľmi milo, rozdával pokyny napravo i naľavo, a to dokonca i vtedy, keď to naozaj nebolo na mieste. Konfrontácia mi nevoňala a usiloval som sa vyhnúť jej ako čert krížu. Moje ego pohládzali aj početné správy, čo sa mi z času na čas dostali do uší. Ach, znelo mi to ako tá najsladšia pieseň, v ktorej sa spievalo o tom, že som jedným z najláskavejších mužov v našom zbore. No jednoducho paráda. Raz mi však Pán počas modlitby povedal tieto slová. Synu, idú o tebe chýry, že si milujúci a láskavý človek. Zarazilo ma, že tón, akým mi to povedal, nebol ani zďaleka povzbudzujúci alebo pochvalný. Opatrne som na to odpovedal. Áno, Pane, je to pravda? Božia odpoveď ma šokovala. A vieš vôbec, čo je dôvodom tvojich nasladných a pochlebovačských rečí, ktoré ľuďom hovoríš aj vtedy, keď si to nezaslúžia? Čo, Pane? Tvoj strach z odmietnutia. V konečnom dôsledku ti ani tak nejde o nich, ako skôr o seba. Pretože ak by si mal tých ľudí skutočne rád, nestaral by si sa o to, ako na tvoje slova zareagujú, ale povedal by si im pravdu. Zostal som tam stáť s otvorenými ústami. Ľudia ma považovali za milujúceho človeka, no pod povrchom sa skrývala príšerná pravda. Prvá cirkev tiež pokladala Ananiáša a Zafíru za zbožných ľudí. Tento fakt ešte umocňoval ich verejný dar do zbierky v prítomnosti cirkevných vedúcich, ktorý vôbec nebol malý. Napokon boli však odhalené ich skutočné pohnútky. V tomto svetle boli aj moje motívy nanajvýš egoistické. Môžem bez škrupúľ povedať, že to bol učebnicový príklad pokrytectva. Ukazovať svoju zbožnosť navonok a pritom zakrývať sebecké motívy je pomerne jednoduché. Paradoxne je možné zasiahnuť zvesťou Božieho slova celé masy a byť pritom motivovaný sebeckými ambíciami. Pozri Filipenom 1, 15 a 16. Môžeme dávať obrovské almužny chudobným, ale robiť to bez lásky. Pozri 1. list Korinťanom 13.3. Môžeme viesť kresťanské zhromaždenie vo chvále a uctievaní so skrytou túžbou presláviť sa. Na oko sa môžeme k ľuďom správať láskavo, no v skrytosti nimi pohrdať či kritizovať ich. Zdanlivo môžeme prejaviť hlboký zármutok, že nejaký pastor musel svoj úrad pre morálne zlyhanie opustiť, no zároveň sa v srdci radovať, že presne toto si zaslúžil. Môžeme navonok pôsobiť pokorne a vyhlasovať Bohu patrí sláva, no zároveň v skrytosti milovať uznanie a pochvalu od druhých ľudí. A tak by sme mohli v tomto zozname pokračovať ďalej. Tu je pravda čierne na bielom. Žiaden motív ani pohnutka nemôžu byť skryté pred Bohom a príde čas, kedy výjdu najavo. Spýtajme sa však, sme si tejto pravdy vedomí aj my sami? Božia bázeň nám pomáha posvietiť si na naše skutočné pohnútky, čo nás v konečnom dôsledku ochráni pred tým, aby sme upadli do pasce pokrytectva. Prví kresťania boli nad tým, čo sa stalo Ananiášovi a jeho manželke, šokovaní, presne tak, ako aj oni sami. Nedostatok posvetnej úcty k Bohu im zaslepil oči tak, že nevideli hriešne zmýšľanie svojho srdca. Znova sa teda pýtam, či ich príbeh nie je pre nás obrazom vážnosti Božieho súdu. Bližšie sa tejto téme budeme venovať v ďalšej kapitole.